Zmena minimálnej mzdy od 1. januára 2024. Takou najväčšou zmenou, ktorá sa týka ľudí žijúcich na Slovensku a tým aj zamestnancov a ich zamestnávateľov, je zmena minimálnej mzdy. Minimálna mzda v roku 2023 je 700 eur mesačne, ale od 1. januára 2024 sa zvyšuje na 750 eur mesačne. Jedná sa o mesačnú mzdu pri plnom pracovnom úväzku. To znamená 8 hodín denne počas 5 pracovných dní. Pracovný úväzok môže byť samozrejme aj kratší, napríklad polovičný, to znamená 4 hodiny denne, alebo napríklad to môže byť aj 2 hodiny denne. Potom sa mesačná mzda za plný pracovný úväzok úmerne skráti. Ale pozor, táto minimálna mzda platí len pre prvý stupeň náročnosti práce. Stupňov náročnosti je 6 a v každom stupni sa minimálna mzda zvyšuje, takže v 6. stupni je najvyššia. Suma na jednotlivých stupňoch sa prepočítava koeficientom. Ak chcete vedieť viac o stupňoch náročnosti práce, napríklad ktoré pracovné pozície do nich patria, pozrite si video Stupne náročnosti práce, ktoré nájdete v Rozum do vrecka pre podnikateľov. Nie každý zamestnanec je odmeňovaný mesačnou mzdou. Niektorí sú platení podľa odpracovaných hodín a teda majú hodinovú mzdu, nie mesačnú. Zákon stanovuje aj minimálnu hodinovú mzdu a to 4,310 eur. Vypočítame ju tak, že mesačnú minimálnu mzdu vydelíme priemerným počtom hodín v mesiaci, to jest 174. Mimochodom, tento priemerný počet hodín v mesiaci sme vypočítali ako 8 hodín denne krát 21,75, čo je priemerný počet dní v mesiaci. Táto suma minimálnej hodinovej mzdy platí tiež len pre prvý stupeň náročnosti práce. Pre ostatné stupne náročnosti práce ju treba prepočítať koeficientom, rovnako ako je to aj pri mesačnej minimálnej mzde. Kto určuje výšku minimálnej mzdy? Sú to zástupcovia zamestnávateľov a zástupcovia zamestnancov, ktorých rokovania prebiehajú od 1. apríla a dohodnúť sa musia do 15. júla. Ak sa nedohodnú, majú potom ešte možnosť dohodnúť sa na rokovaniach s Hospodárskou a sociálnou radou Slovenskej republiky a nájsť nejaký kompromis, a to do 31. augusta. V prípade, že sa tak nestane, minimálna mzda sa stanoví ako 57% z priemernej mesačnej nominálnej mzdy zamestnanca za rok, ktorý 2 roky predchádza tomu roku, na ktorý sa minimálna mzda vypočítava. Tento rok prebehla dohoda s Hospodárskou a sociálnou radou Slovenskej republiky dňa 21. augusta 2023 a tá stanovila výšku minimálnej mzdy na rok 2024, to jest 750 eur. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak bolo pre vás užitočné, nezabudnite dať odber a like.